Trenerze, porażka 1-4. Podsumujmy to spotkanie. Czego zabrakło? No tak, treba povedať, že Vloši boli lepší celý meč a my sme mali plán na ten meč. V prvej tercii nám to vychodilo, 15 minút sme hrali svoju hru, zdobili sme bránku na 1-0 a od toho momentu, ako keby sme sa zlakli, že ten meč môžeme vygrať. Vstup do druhej tercie mali Vloši mocný, na počiatku v 3. minúte nás strelili bránku, potom sme zlapali nepotrebné kary a tam protivník strelil druhú branku a od toho momentu už kontroloval spotkanie a tak osvedčená družina ako Vlochy vedeli, čo s tým zrobić. Druga tercja, można powiedzieć, ponownie trochę słabsza. Przeciwnik uzyskał tą przewagę, no i tych strzałów było mało, bo chyba 3 bodajże w tej drugiej odsłonie. My sme mali breaky, my sme tam mohli dať 2-3 branky, ale my namiesto toho, aby sme strelili, sme si podávali do pustej branky. Zase brak osvedčenia, mladí závodníci, ktorí tam boli. Maťaš podával, ja neviem, Tyčinský išiel na tandem. Tutaj na takom požení sa negrá, prosto tu je tlak na bránu, máš čas, podávaš, nemáš čas, strieľaš a dobíjaš. Tu poprostu ten požon je celkovite iný ako v Polskej lige a tutaj treba prosté decízie a napravdu tlak na bránu. Dużo tych krążków przed bramką, ale nie było, można powiedzieć, komu dobić tego szczęścia, tego doświadczenia, tego instynktu strzeleckiego przed bramkarzem. Nie myślę, że instynkt. Treba oceniť, že Vlši majú napravdu osvedčenú družinu a kilka závodníkov, ktorí napravdu hrajú v dobrých ligách. Dvaja hrajú DL, tam Petr hrá v Kladne, Českú extraklasu, napravdu to majú jakož obrancovia, majú osvedčenie a tu ťažko sa bolo predsadiť tým našim závodníkom. O to więcej sme chceli proste rozwiązanie a väčší tlak na bramkę. Porażka niczego nie zmienia, cały czas jest droga otwarta do awansu, no i Ukraina, która urywa punkty faworytom. Ja myślę, že nikt sa nespodieval, že prídeme tutaj a vygráme 5 mečov. Vygrali sme prvé 2, dzisiaj sme mali slabší deň a jutro je nový deň. Zrobíme všetko po to, aby sme sa jutro po meču tešili i zwycięstwo. Czy można już powiedzieć, co trzeba zmienić na spotkanie z Ukrainą, żeby troszkę inaczej to wyglądało? Nie, musíme to preanalizovať. Zrobili sme kilka blendov, ktorý sme nechceli, kilka rzeczy bolo nepotrebných, kilka decízií. Prosto, ale to my vieme, my máme družinu, ktorá proste prišla na taký, alebo kilka závodníkov, ktorá prišla na taký pozor, zviera osvedčenie a tu my napevno nebudeme čo meč hrať dobře, alebo respektíve sa nám stávajú fázy gry, také fály, kedy hráme napravdu dobře a potom príde fála, když unikneme či v tom myslení alebo v jakých decíziách a už zrobimy jakąś nepotrebną karu, a to już jest problem. Troszkę brakuje tych strzałów chyba spod niebieskiej, żeby jakaś dobitka czy... Tak, nasi obrońcy trochę sa boja, aby netrafili toho prvého závodníka, aby z toho nebol break, ale znova taká väčšia pevnosť v sebe a možno trošku lepšia decízia. Dziękuję.